рано или поздно, но тебя я встречу, сердце говорит. Я живу надеждой, скоро в моей жизни будут перемены, сердце говорит. Ты в моей душе всегда одна, самая прекрасная моя. Только быть уверен должен я, Джана, что ты создана лишь для меня. Ты в моей душе всегда одна, самая любимая моя. Только быть уверен должен я, Джана, что ты создана лишь для меня. Я тебя узнаю по твоей походке, по твоей манере страстно целовать, слушая твой голос, обнимая нежно. Я не перестану тебе повторять, что ты в моей душе всегда дана, самая любимая моя. Только быть уверен должен я, Джана, что ты создана лишь для меня. Ты в моей душе всегда одна, самая любимая моя. Только быть уверен должен я, родная, что ты создана лишь для меня. Годы пролетают как-то незаметно, и уже седины на моих висках. Но все-таки ж я верю, что ты есть на свете. Может быть, сегодня я могу сказать, что ты моей душе всегда дана, самая любимая моя. Только быть уверен должен я, ах, Джана, что ты создана лишь для меня. Ты в моей душе всегда одна, самая любимая моя. Только быть уверен должен я, Джана, создана лишь для меня. Ведь ты создана лишь для меня, Джана, что ты создана лишь для меня. وصلت لي لو اسمع اسمي بشفايفك بقول لك كرري، وعمري ما هقدر اوصف لك بحبك قد ايه. ارسمني في ليلك نجمه ضيعي الماء في العين، اكتبني في عمرك كلمه يحكوها الناس بعدين.
انا نفسي اعيش فوق عمري يا حبيبي معك عمري. لو تطلبي من عليا لو تطلبي عمري كمان هديك سنين الجاية وهكون راضي وفرحان. انت اللي وجودك جنبي حسسني ان انا سندي وفارس أحلامي. قلبي في قربك مطمن خليك دايما قدامي. أنا قبل ما بنطق كلمة بتكمل لي يا كلامي. لو وجودك بيكمل لي خليتي حياتي حياة. إحساسي بحبك خدني وأنا أفضل ماشي وراه. حضنك يا حبيبتي لا يمكن لو ثانية عيش برا. في واحدة تملي في دارك وفي ضعفك هتقويك. تأمرها حبيبي وأمرك هتقول شو بيك لو بيك جنبك. Ես խնդրում եմ երբեք, էլ ինձ չեմ եղադրել, թե որ լուր հեռացել է, ձեռքն իմ դու ես թողել, բայց հիմա քեզ կասեմ, առաջվանը չեմ էլ, չես տեսնի որ եկել է, ես այդ էջը թերթել է. Գնա, տեսնել քեզ չեմ ուզում, սերակո արդեն ինձ չի հուզում, ուրիշին գտիր, որ քեզ դառնա իմաս, չէ որ ինձ սիրել. Լավ գիտեմ իմ սիրում, քո սիրում չեմ տիրում, շատ վաղուց հասկացել եմ, որ էլ ինձ չես սիրում, չես սիրել դու ինձպես, ախր շատ լավ գիտես, ինձ տված քո սուրցերը, ախ կոտրեց իմ թևերը. Չեմ ուզում
Zerako arten inchi uzun Lish tvoyei ulybke радуется сердце Я искала одну тебя В платье белоснежном, необыкновенном Так красиво и нежно В океане глаз твоих мой покой В этом зеркале любви я твой От печали и тоски меня укрой Пусть любовь твоя туманит разум мой Во вселенной мало слов В небе стая нежных звезд Для тебя моя любовь Ты от печали и тоски Сладкая моя Теплых слов дыхание И в любви признание Ты судьбою мне дана Осыпает небо нам пути цветами И в руке твоя рука В океане глаз твоих мой покой В этом зеркале любви я твой Ты от печали и тоски меня укрой Пусть любовь твоя туманит разум мой Во вселенной мало слов В небе стая нежных звезд Для тебя моя любовь Ты от печали и тоски меня укрой Пусть любовь твоя туманит разум мой Там, где ты и там, где я Неделимы небеса Сладкая моя Držim dah da ne izusti Nije mi ništa A svašta mi je Dok praviš plan da snove ostvariš Čuvaj ljubav da ne izgoriš Kao ja Pre vremena Na pola puta smo stali Jedno drugo Usta želja ostali A mogli smo sve Nismo isti, zar ne Savršen zagrljaj A mi smo birali kraj Mogli smo sve U svakoj želji si ti Mogli smo oprostiti Na zemlji imati rad A mi smo birali kraj Oh,
ինը իմացանք տանջելով ու զիջելով մենք իրար միացանք մի պա ինքս ինձ խամդում է քո նմանը որ ունեմ հասկանում եմ որ գժի պես սիրում է Չեմ տեսնում ոչինչ, ինչ ուզեմ կյանքից Քեզ սիրեմ, սիրվեմ, քեզնից Մեր երազած սիրով աշխարհն է լինելու
Dnešný deň je pre naše deti Romana a Vierku. Veľmi krásny a pamätný. Pred vstupom do Božieho chrámu, aby vám prijali sviatočný sviat. Sviatok manželstva, aby chceli by sa vám poďakovať za život, ktorý ste im dali. Zároveň vás odprosiť za všetky previnenia a prehrešky, ktorí sa voči vám dopustili. Roman a Vierka, vážte si jeden druhého a chceli váš spoločný život. Nezabúdajte ani na svojich rodičov, ktorí vás s láskou vychovali. Nech vás Pán Boh ochraňuje na každom kroku. Obdarí vás láskou, zdravím a Božím požehnaním a milosťou. Milí rodičia, starí rodičia, krstní rodičia a prítomní. Keď sa teraz uberáme pred svadobný oltár, prosím vás o požehnanie do nového života. Ďakujeme vám za všetko, čo si nám od malička dali, že si nás radi mali a v lásky vychovali. Odpustite nám, keď sme vás niekedy nahnevali a prosíme vaše požehnanie na cestu nám dajte. Bucurie a ochilor mei,
Dă-mi iubirea ta doar mie și-ți dau tot ce vrei. Tu ești a mea bucurie, a ochilor mei. Dă-mi iubirea ta doar mie și-ți dau tot ce vrei. Haide să privim în față, eu o viață, tu o viață. Time to party, oh, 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 o
svojim slavnosti. Verím, že budeme mať aj veľacinu radosť. Totiž naši snúbenci príjmu sviatosť manželstva, navzájom si ju vyslúžia a potom malý Božia Román príjme sviatosť krstu, stane sa Božou dieťaťou. Aj cirkev sa s vami teší, celé spoločenstvo kresťanov. A pozývam vás teda, že dnešnej ja sa naozaj povedal, že je to slávnosť pre vás dobre, pre malého, aby sme sa povedali do modlitby, aby sme sa započúvali. Pavle, prosím. Bratia, ako Boží vyvolenci, svätí a milovaní, oblečte si z hlboké milosrdenstvo, láskavosť, pokoru, miernosť a trpezlivosť. Znášajte sa navzájom a odpúšťajte si. Ak by mal niekto niečo proti druhému, ako Pán odpustil vám, tak aj vy. Ale nad všetko toto majte lásku, ktorá je zväzkom dokonalosti. A vo vašich srdciach nech vládne Kristov pokoj. Preň ste aj povolaní v jednom tele. A buďte vďační. Kristovo slovo nech vo vás bohato prebýva. Vo všetkej múdrosti sa navzájom počúvajte, poučajte a napomínajte a pod vplyvom milosti spievajte Bohu vo svojich srdciach žalmy, hymny a duchovné piesne. A všetko, čokoľvek hovoríte alebo konáte, všetko robte v mene Pána Ježiša a skrze Neho zdávajte vďaky Bohu Otcovi. Počuli sme Božie slovo. Za každých okolností.
Totiž, ak by ste chceli byť šťastný, za každých okolností iba pre seba, aby ja som už šťastný, to vám už veľa môžem povedať, že to manželstvo nebude fungovať. A myslím, že by vám to vedeli povedať aj vaši rodičia a známi. Totiž kresťanské manželstvo je o tom, aby som bol šťastný. Nielen seba samého, aj moje šťastie je dôležité, ale aj toho druhého, aby som stále pamätal, že už nie som jeden, ale sme dvaja. A to dokonca aj v takom prípade, ak ste z toho mali nejaké nevýhody. Napríklad máte ratolesti, čiže veľmi dobre asi poznáte neprespaté, nevyspaté noci, prebdené. Možno poznáte to, že manžel a manželka teda zatiaľ sú veci, jeden z vás je domov z práce, je na rozdíle, sú vaši podľať. Roman a Diana, rozhodli ste sa uzavrieť na sviatosti manželstva. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán pred zástupcom cirkvi a pred cirkvenou otcov sviatosti spečatí vašu lásku. Preto sa vás na pôvodnú cirkvu opýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Roman Matier, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou príjmať deti ako Boží dar? A vychovať ako podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatosti manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Ja, Roman, vediem si teba vyjadrieť manželku a sľubujem všemohúci Bohu, ti budem veľmi manželom a že ťa nikdy neopustím ani v časti, ani v nešťastí, ani v zdravu, ani v chorobe, že ťa budem milovať s tým všetky dní svojho života. Ja, Mila, verím sa teba, keď sa manžel a sľubujem sa všetkým cílom, že ti budem veľmi manželkom. A že ťa tedy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe. A že ťa budem milovať vlastne po všetkým myslom v životu. A ja v mene Svetej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosť manželstva. A požehnávam ho mene Otca i Syna i Ducha Svätého, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Požehnaj, Pane, tieto prsty. Žehnaj v Tvojom mene a
aby tí, čo je Božou noci, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti skrze Krista, nášho Pána. Zachovávalo Božie prikázania a milovalo Pána Boha a svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Áno. A vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto povinnosť? Ste ochotní im v tom pomáhať? Áno. Luciano Romano, Svätá Matka Cirkev ťa prijíma s veľkou radosťou. V jej mene ťa poznačujem znakom kríža. Aj vy rodičia, krstní rodičia, poznačte dieťa na čele znakom Krista, nášho spasiteľa. Udeľ mu milosť znovu zrodenia a začlen ho do Svätej Cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Upevni ho vo viere a
a urob z neho verného učeníka a svedka tvojho evangelia. Prosím ťa, pomáhaj mu k svetlosti života a ved ho do radosti svojho kráľovstva. Prosím ťa, Pane Ježišu, daj týmto rodičom, vykrstným rodičom, živú vieru, aby boli dobrým príkladom pre svoje dieťa. Prosím ťa, zachovaj po svojej láske aj rodinu tohto dieťaťa. Prosíme ťa, aj nás všetkých obnov, Pane, aby sme si živšie uvedomili svoje znovuzrodenie v krste. Prosíme ťa, vyslíš nás. Viere cirkvi povolal pravdu znovuzrodenia, aby mal život večný. Skrze Krista, nášho Pána. Dobrý Pán Boh dá v tejto sviatosti nový život. Dieťa sa znovu zrodí z Boha a z Ducha Svätého. Usilujte sa preto vychovávať toto dieťa tak, aby v ňom vlastný život sa stále zvedadoval. Chráňte mu pred hriechom, lebo hriech ohrozuje Boží život v človekovi. Ak ste teda v duchu viery ochotní vziať na seba túto úlohu, pripomeňte si, že aj vy sami ste boli pokrstení. Zrieknite sa hriechu a vyznajte vieru Ježiša Krista, ako v neho verí cirkev. V tejto viere sa udeluje deťom krst. Preto sa vás pýtam, zriekate sa zlého ducha? Aj všetkých jeho skutkov? Aj všetkých jeho pokušení? Veríte v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Veríte v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna a nášho Pána, narodeného z Márie Pána, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí v pravici Otca? Veríte v Ducha Svätého, vo Svetu katolícku cirkev, v spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Túto vieru vyznávame a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našom Pánovi. Amen. Luciano Roman, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Asi vy. Ďakujte dookola.
Jemu na spásu, tam na radosť a svetu na osud. I've been praying loud, palms getting sweaty, my nerves feeling heavy, holding back these tears as I see your face. I'm a lucky man, wondering how did I get you. We made it this far, and now we're standing hand in hand. Yeah, no doubts in my heart that I found the one that's heaven sent. And today is your day. You look beautiful in that dress, baby. Yeah, I fell for an angel. Only two words for me to say, I'ma say it to your face. I do, I do, I'ma say it to your face. I do, I do, I'ma say it to your face. Walking back down the aisle here, wondering where did time go? Where'd it go? We took the thought of a house and a wine picket fence and made it. Μαγα κερδιλά σαρόφε εδούνια καχυφαλιάς σον σταρομάλε αμένα μένα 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 μάτα κερδιλά. Sosta, sosta, romane. Sosta, romane. Keep buying.
staramege tu. Rastara mege tu Konikten adane Konikten adihe Trapker komek te vie Ke bustaman pabarde Dobre. Dobre.
llama o mi amo tatatla hodis mo llama o mi ida mashu me slepita shme konisham na jonaj auto zatala az első pillanatban játszanak csupán, de már az első csóban amelyik alá, a minden felem víztől oldhatatlan vált, a szenvedély már felé magányos éveket elvenni tőlem már nem lehet, ha arca közel szemem lesz, ha végre nem tart egyszer egy álom, nem engedem, hogy köci váljunk, nincs szólá vég, még gyönyörű szél. Hogy is kezdjem már? Svadobní hosti, chcel by som vám popriať v mene novomanželov všetko dobré, aby ste sa dobre bavili a ja im prajem, že by boli zdraví, šťastní. A aby... Na zdravie, pobozkať. Thank you.
pádu manželov. Mladom manželia, ešte ostávajte na parkét. Twoja, mi czas to da. Kilku mał, a za siebie.
Шукала нам, что сами рано,